Teplíčka, teplíčka. Rázovitá obec Liptovská Teplička sa nachádza na podhorí Nízkych Tatier na úpetí severného svahu Kráľovej hole, vysokej 1948 metrov nad morom, najvyššieho vrchu východnej časti Nízkych Tatier. Najstaršia písomná zmienka o obci pochádza z roku 1634. Pramene sú rozptýlené v rodových archívoch a veľké množstvo písomností panstva Liptovských Hrádok zhorelo v roku 1921. V roku 1706 tu postavili drevený rímskokatolícky kostol, ktorý zasvetili svätému Jánovi Krstiteľovi. O 53 rokov neskôr túto stavbu nahradili murovaným chrámom postaveným v barokovom slohu. V roku 1766 tu zriadili faru a tento rok je zároveň prvým údajom o miestnej konfesionálnej škole. Táto poskytovala najzákladnejšie školské vzdelanie. V Liptovskej Tepličke pôsobí detský folklórny súbor Turnička a folklórna skupina Tepličan, ktorá sa zameriava na prezentáciu piesní a zvykov obce liptovsko-goralského pôvodu. Vznikla v roku 1974 a združuje mládež od 15 rokov. Tvorí ju tanečná mužská, ženská a dievčenská spevácka zložka. Skupinu doprevádza ľudová hudba pod vedením Pavla Janíka. V roku 2009 uviedla do života prvé CD teplických piesní spod Kráľovej hole. Liptovská Teplička ponúka výborné podmienky na turistiku, cykloturistiku, zdravotné prechádzky a v zime sú tu aj veľmi dobré podmienky na zjazdové a bežecké lyžovanie. Lyžiarske stredisko ponúka zasnežované svahy pre začínajúcich aj pokročilých lyžiarov. V Liptovskej Tepličke sa organizujú počas celého roka kultúrne, spoločenské a rôzne iné podujatia. V roku 2007 získala Liptovská Teplička titul Dedina roka a s ňou právo reprezentovať Slovenskú republiku v európskej súťaži o Európsku cenu obnovy dediny.